Začínam novú sériu videí, venované budú tieto videá knižnici React. To je knižnica vynutá Facebookom, ktorá slúži na vytváranie užívateľských rozhraní. Kurs je určený pre toho, kto ovláda JavaScript, HTML, CSS. Je dobré mať prejdené nasledujúce série videí. Kodri slovenský JavaScript a s Reactom vám pomôže aj táto séria Nastak slovenský, kde to R je práve ten React. V časti tréning máme už teda prejdenú túto časť JavaScript, ideme na časť React. V časti začiatočník prejdeme na sériu videí venovanú renderovaniu. Máme vytvoriť privítaciu správu, ktorá má vrátiť správu vítaj v Reakte. Uvedom si, že pri Reakte záleží na veľkosti písmen. Tu máme testovať jest. Vidíme, že sa očakáva výsledok s takýmto textom. Máme tu funkciu vítaj, ktorá nám vracia div, do ktorého jednoducho pridáme ten text vítaj v Reakte. Nesmieme zabudnúť na výkričník, aby sme nemali straty za penalizáciu, aby sa nesťažovala konzola elegancie. Nakoniec pridáme ešte aj bodkočiarku. Mohli by sme to otestovať, či je všetko v poriadku, alebo hneď odoslať. Tak najskôr to otestujeme. Všetko v poriadku, žiadne problémy, submit. Druhou úlohou je rozdeliť tú privítaciu správu do dvoch odstavcov. Názov funkcie je taký istý. Použijeme teda dva odstavce. Prvý odstavec tu už máme vytvorený. Pridáme druhý odstavec s textom vítaj v Reakte. To vítaj je už tu. Tak dáme tam iba tú koncovú časť a ukončíme značku pre odstavec. Preto som povedal, že treba poznať aj základy HTML. CSS sme zatiaľ ešte nevyužili. Bodkočiarku tu máme. Test. Uvidíme, či bude nejaká chyba. Nie, môžeme to odoslať. Čaká nás tretí level v tejto úvodnej časti. Venované sú tieto videá renderovaniu. A teraz poprvýkrát tu vidíme CSS. V CSS, keď používame triedu, používame kľúčové slovo class. V Reakte musíme použiť class name, pretože toto, čo vyzerá ako HTML, v skutočnosti je JavaScript, presnejšie JSX, ktorý nám umožňuje ako keby pracovať s čistým HTML v JavaScripte. Keby ste toto použili v JavaScripte, kde nie je to JSX, tak by vám to vyhodilo chybu. Muselo by to byť v úvodzovkách. Tu žiadne úvodzovky nevidíme. Našou úlohou je vytvoriť komponent menom basketbalová hviezda a tento komponent má zobraziť detaily o nejakom legendárnom basketbalistovi. Radi by sme pridali triedu, atribút trieda k kresnému menu a aj ďalšiu triedu, tento raz triedu s menom posledné meno. Dôležité je čítať aj túto časť, pretože ako vidíte, v tom popise sa nič nehovorí, akú triedu máme použiť. Máme použiť tieto dve triedy a toto sú údaje pre komponent Michael Jordan. Máme tu iba
tento jeden komponent. Je to teda zakodované natvrdo. Keď používame ten komponent už v kóde, ako keby sme vytvorili novú HTML značku. Pridávame klas, aby sa to nemenilo striedou v JavaScripte, ktorá sa píše klas. Vidíme, že naozaj toto nie je HTML, to len niečo, čo sa tvári ako HTML. Takže musíme použiť class name. Class name bude teda rodné meno alebo krstné meno. A tu bude trieda priezvisko. Nakoniec pridáme bodkočiarku. Vyzerá to byť všetko v poriadku. Ideme to testovať. A môžeme to odoslať. Submit. Teraz nebudeme používať iba triedy, ale z tejto značky, toho hashtagu, vidíme, že použijeme aj ID, aj normálnu značku, HTML značku autor. Pokúšame sa definovať nový reaktorský komponent, ktorý by mal zobraziť detaily v našej poslednej objednávke. ID knihy, jej titul a autora. Kolega začal na toto komponente pracovať, ale musel odísť, aby si zahral stolný tenis. My to máme za neho dokončiť. To by pasovalo, tento div má aj ukončovaciu značku, ale tento div nie je ukončený. Takže najskôr urobím úpravy, aby nám zmizli tie chyby. Takže ukončíme aj tento div. Keď máme komponent, musíme mať jeden rodičovský div, do ktorého sa potom môžu vložiť potomkovia. Tu máme tú značku autor a tam ale 5 si môžeme vytvárať vlastné značky autor a ešte tu mi chýba koncová značka. Tak chyby zmizli a teraz ideme robiť pri tom čísle, to bude ID. A ID bude ID knihy, book ID. Potom tam budeme mať triedu, titulok. Nesmieme zabudnúť, že my používame class name, nie class. Tá trieda je titulok. A ešte potrebujeme aj triedu triedu autor. Nie triedu autor, to už je hotovo. Len toho autora tu nemáme, takže toho autora tam musíme dopísať. Douglas Crockford. Ide o knihu JavaScript v dobrej časti. Takže Douglas Crockford. Malo by to byť všetko. Máme aj bodkočiarku, idem to otestovať. Dobre, odošleme to. A už nás čaká posledný level. V tomto leveli sa budeme venovať vnoreným selektorom. Chceme vytvoriť nový komponent, ktorý má zobraziť informácie o stretnutí vo futbale v prvej lige, v Premier League, čiže ide o Anglicko. Štruktúra toho komponentu je nasledovná. Najskôr bude div s takouto triedou, tam bude vnorená ďalšia trieda a potom tri, dá sa povedať, súrodenecké triedy. Ten rodičovský div tu už máme, môžem si toto presunúť. Teraz tam vnorím ďalší div.
Najskôr si vytvorím tú štruktúru a potom tam popridávam údaje. Tu bude trieda. Vidíme, že on dopisu všetko dokopy a tam dáva medzeru, ale ako sme videli, žiadne problémy s eleganciou nie sú. Takže dáme triedu bez množného čísla, to S nebude na konci. Môžem túto medzeru odstrániť, dúfam, že mi to pôjde. Teraz tam vložíme ďalší diód dovnútra. Dám si aj ukončovaciu značku. Pozrieme potom, aké údaje tam zadávame. Najskôr tam bude tým 1, tým 2 a výsledok, takže do týchto dvoch diodov sa nezadáva nič. Mohlo by sa mi to zmestiť aj do jedného riadku, ale ja to mám radšej takto, keď to pekne pod sebou. Takže pridáme triedu. A ako som povedal, ja tu rád dávam medzery. Takže tá trieda bude tým 1. Sme už tu. Prvý tým. A môžem tam hneď vložiť aj tú hodnotu. Tottenham. Pridáme druhý tým. Už to nevnárame hĺbšie. Je to na tej istej úrovni ako tým 1. Takže trieda. Tým 2. Tým 2 bude Southampton. A ešte mi zostáva vytvoriť div pre výsledok. Ukončovacia značka. A to by sme možno, že mohli ten obsah posunúť o ďalší tabulátor. Uvidíme, či som to neprehnal už. Asi na poslednom leveli budem mať problémy s eleganciou, s odsadením. Uvidíme. Takže výsledok. Odsadenie, výsledok 3-1. Podkočiarku tu mám. Uvidíme, čo na to elegancia. Obsah by mal byť v poriadku. Ešte to skontrolujem. Mám tam preklep. A elegancia žiadna. Takže test. Tu máme červený výraz, kde bola chyba. A submit. Tá jedna chyba nás stála 5%. Tu máme vytrvalosť, presnosť, rýchlosť, fokus, či sme nikde neodbiehali, sústredenie, elegancia.